Wellness má človeku priniesť súlad mysle, duše a tela. Inými slovami je to program na zlepšenie telesnej a duševnej kondície. Na Slovensku v tejto sfére patrí medzi prvý a najvyhľadávanejší svet wellness v kúpeloch Rajecké Teplice. Dnes vás zavedieme do kúpeľného domu, kde vám predstavíme zaujímavé beauty procedúry. Po privatizácii štátneho podniku kúpele Rajecké Teplice nastali rozsiahle rekonštrukcie a zatraktívnenie produktu kúpeľníctva v Rajeckých Tepliciach. V prvej etape nastala rekonštrukcia kúpeľného domu s výstavbou vnútorných bazénov, vnútorného vodného sveta a saunového sveta. Začalo sa pracovať na projektoch výstavby exkluzívnych vonkajších bazénov. Tá realizácia sa ukončila v roku 2012, kde pribudlo celkovo 5 vonkajších bazénov v takom antickom prevedení. Vo všetkých bazénoch sa využíva prírodná liečivá voda, čo je ďalšie plus a zvyšovanie takej bonity tej služby v kúpeľoch Rajeckých Tepliciach. Okrem toho sa snažíme počúvať klientov a okrem tej liečebnej zložky, ktorá je v prvom rade alebo na prvom mieste v kúpeľoch, sú to aj také doplnkové služby, napríklad beauty, takže sme zaviedli do prevádzky komplexne vybavené estetické beauty štúdio, kde sa staráme o taký anti-aging, spomalenie známok stárnutia, formovanie postavy našich klientiek. Tento krok sa nám veľmi osvedčil, lebo je tu vyhľadávaná služba. Nachádzame sa v centre beauty procedúr. Teraz sa práve pozeráme na procedúru. My túto procedúru nazývame aj neinvazívna liposukcia, nazýva sa to LPG lipomasáž. Pri tejto procedúre pôsobia dva také podnety. Jednak je to vakuová terapia a taká hĺbková mechanická masáž. Do špeciálnej hlavice sa nasaje celé podkožie a špeciálne valčeky premasírovávajú kožu podkožie, čím dochádza k zlepšeniu mikrocirkulácie v tomto tkanive a má priaznivé účinky na odstránenie celulitídy, zoštíhlenie postavy alebo vyformovanie postavy. Je to francúzsky patent, prístroj, procedúra, kde teda neinvazívnym spôsobom vieme dosiahnuť veľmi dobré účinky, čo sa týka hlavne celulitídy. Samozrejme, po tom prvom opakovaní je cítiť takú zlepšenú kvalitu pokožky, také zoštíhlenie, ale aby bol ten efekt trvalejší, aby sme dokázali teda aj ovplyvniť tú samotnú celulitídu, tak sa doporučuje 10 opakovaní. Ako často by mal človek pristupovať k tejto procedúre? Tak táto procedúra sa môže absolvovať aj denne. Dochádza tam k celkovej stimulácii lymfatického systému, čiže sa odplavujú aj škodliviny z tela. Dôležité je, aby po procedúre počas celého dňa klient prijímal dostatok tekutín. Okrem tela samozrejme ženy zaujíma veľmi krása ich tváre a to, aby prípadne odstránili určité príznaky starnutia. Aké tu ponúkate procedúry? Venujeme sa samozrejme aj ošetrení tváre, kde chceme eliminovať tie príznaky stárnutia, respektíve spomaliť ten proces toho stárnutia. Jednou z takých procedúr, ktoré tu aplikujeme dámam, je kyslíková mezoterapia, ktorá je takou alternatívou injekčnej mezoterapie, pri ktorej sa napicháva pleť a vpravujú sa výživné séra. My toto obchádzame, lebo všetky tie ošetrenia, ktoré tu robíme, sú neinvazívneho charakteru. Čiže tlakom kyslíka sa najskôr očistí pleť, sa tak odfúknú tie odumreté bunky a potom do tej očistenej pleti sa prostredníctvom toho kyslíka vpravujú výživné séra. Či je to kyselina hyaluronová, ak chceme pleť hydratovať a omladiť, vitamín C, ak chceme teda zjednotiť tón tej pleti, alebo sú to rôzne iné výživné látky na taký liftingový efekt, čiže vypnutie a odstránenie tých vrások. Potom ďalšia z takých procedúr, ktoré tu robíme na ošetrenie tváre, je mikrodermabrázia, čo je špeciálnym nástavcom obrusovanie odumretej pokožky. Toto obrúsenie tých odumretých buniek zase stimuluje tvorbu nových kožných buniek, čiže pleť sa dokonale očistí, naštartuje sa tá genéza tvorby novej kože a po tom očistení sa aplikujú zase na tú pripravenú pokožku rôzne výživné séra, ktoré prenikajú tým pádom aj hlbšie do tej kože a pôsobia. Rovnako ako pri tej anticelulitidovej procedúre, odporúčate aj pri týchto ďalších aj úpravu životosprávy, respektíve ten pitný režim? Tak samozrejme, to by malo tvoriť v prvom rade základ, že
To je pôsobenie zvonka, ktoré má nejakú dobu trvácnosti, ale je to len dočasné. Keď chceme naštartovať keď dlhodobejšie výsledky, tak v prvom rade je to dodržiavanie správneho pitného režimu, úprava celej životosprávy a v neposlednom rade netreba zabúdať aj na pohybové aktivity, ktoré takisto ponúkame našim klientom, či je to cvičenie v bazéne pre klientov, ktorí majú nejaké zdravotné postihnutie, to sa volá hydrokinezioterapia, je to pod vedením fyzioterapeuta, alebo potom také zábavné cvičenia ako aquaerobik, to robia externí inštruktori, ktorí spoja ten pohyb aj so zábavou. My sme neustálom vývoji a na základe zákazníkov a svetových trendov sa snažíme prispôsobovať. Chceme, aby tu ožila aj trošku kultúra, chceme tu robiť určité také show pre takúto kúpeľnú, vybranejšiu klientelu. Znova trošku to bude evokovať ten projektík Afrodite a krásu aj slovenských dievčat a na úrovni trošku takú klasickejšiu kultúru. Rôzne procedúry pridávame, rôzne rituály, saunové rituály. Máme na pláne meditačné, jogové cvičenia. Kde sa prepája teda to duchovné s tým fyzickým, dochádza k takému celkovému zlepšeniu, spevneniu zdravia, alebo je to cvičenie Pilates, kde sa venujeme na spevnenie hlavne brušného a chrbtového svalstva ako prevencia ochorení pohybového systému. Máte aj klientov, ktorí sa ku vám radi vracajú opakovane? Áno, veľká časť teda našej klientely tvoria naši verní klienti, ktorí sa vracajú, ktorí si zvykli na tú ponuku tých našich služieb. Jednoducho klienti z celého sveta, dá sa povedať, ktorí prídu za niečím, prídu za relaxom, prídu za určitým spôsobom wellness žitia a oceňujú tento náš produkt.